Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznamy Mestského rozhlasu. Vážení občania, oznamujeme vám, že z dôvodu prepravy nadrozmerného nákladu, ktorý bude prepravovaný cez mesto Sereď dňa 26. septembra 2016 v pondelok v skorých ranných hodinách, budú v meste na svetelných križovatkách nefunkčné signalizácie, a to od dnes 23. septembra od 12. hodiny. Spoločnosť Západoslovenská distribučná oznamuje občanom, že z dôvodu prepravy nadrozmerného nákladu budú dňa 25. a 26. septembra 2016 v čase od 19. hodiny do 11. hodiny bez dodávky elektrickej energie ulice Starý most a Šintavská v čase od 20. hodiny 30. minúty do 12. hodiny 15. minúty budú bez dodávky elektrickej energie ulice Cukrovárska, Dolnostrecká, Kukučínová a Mládežnícka. A v čase od 22. hodiny do 6. hodiny budú bez dodávky elektrickej energie ulice 8. mája, Cukrovárska, Dlhá, Dolnočepenská, Kuzmányho, Malá, Matičná, Štefana Mojzesa, Podhrádzov, Podzámska, Starý most, Topoľová, Športová a lokalita Malý Háj. Viac informácií môžete získať na internetovej stránke mesta sereď.sk alebo na telefónnom čísle 031 55 73 105. Vojenský útvar Sereď oznamuje občanom, že v dňoch 26. až 29. septembra 2016 sa budú vykonávať streľby ostrou muníciou na pištoľovej strelnici vo vojenskom útvare v Seredi na Kasárenskej ulici v čase od 6. do 16. hodiny. Mesto Sereď v spolupráci so športovými klubmi všetkých pozývajú na športovo-relaxačnú akciu Sereď v pohybe, ktorá sa bude konať v sobotu 24. septembra na rôznych športoviskách v Seredi. Pohľadajte založené športové náčinie, zoberte ho a pridajte sa k našim športovcom, či v parku, či na športoviskách v meste, a urobte niečo pre svoje zdravie. Tešíme sa na hojnú účasť. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 23. septembra na sledovanie westernu s názvom 7 statočných. Začiatok predstavenia je o 19. hodine a na sledovanie drámy s názvom V mene krvi. Začiatok predstavenia je o 21. hodine. Všetky deti pozýva Kino Nova dnes na detské predstavenie Pociany so začiatkom o 17. hodine. Vážení občania, občianske združenie Oldtimer Múzeum Sereď vás pozýva v nedeľu 25. septembra v dopoludnejších hodinách na jesennú veteránsku burzu, ktorá sa uskutoční v nových priestoroch klubu bývalých kasárniach Váh. Ako sprievodný program sa uskutoční výstava historických vozidiel. Srdečne vás pozývame. Športový klub futbalu pozýva všetkých svojich priaznivcov v sobotu 24. septembra na futbalový štadión v Hornom Čepeni, kde odohrá majstrovský futbalový zápas medzi mužstvami Sereď B a Košúty. Začiatok zápasu je o 15. hodine 30. minúte. Vstupenky sú zlosovateľné. Oznamujeme priaznivcom futbalu, že v majstrovskom zápase 2. ligy Západ sa stretnú ŠKF Sereď, ŠK Slovan Bratislava B v nedeľu 25. septembra o 15. hodine 30. minúte
na štadióne ŠKF Sereď. Srdečne vás pozývame.